Obchvat Žarnovice existuje takmer štvrť storočie. Úsek cesty, dlhý 5 kilometrov, bol v polovičnom profile daný do užívania 8. septembra 1998. K rozšíreniu nášho obchvatu o druhý jazdný pruh došlo v roku 2006. Na obchvat nadväzuje stavba rýchlostnej komunikácie R1 od Žarnovice po Šášovské podhradie. Stavala sa v dvoch etapách. Prvá etapa, končiaca za obcov Lehôtka pod Brehmi, bola spojaznená v roku 2009. Druhá etapa, popri Žiari nad Hronom, po Šášovské podhradie, bola slávnostne ukončená 20. januára 2011. Bola pritom aj televízia Panoráma, a tak si dnes môžete pozrieť zo strih záznamu z tejto udalosti. Vážený pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, vážený pán štátny tajomník, vážený pán vedúci služobného úradu ministerstva dopravy, vážený pán podpredseda Banskobystrického samosprávneho kraja, vážený pán zástupca primátora mesta Žiar nad Hronom, vážený pán starosta obce Ladoverská Vieska, vážení zástupcovia všetkých zúčastnených organizácií a spoločností, vážení kolegovia, novinári, dámy a páni, milí hostia. Srdečne vás vítam na začiatku slávnostného otvorenia úseku rýchlostnej cesty R1 Žarnovica-Šášovské podhradie, druhá etapa. Najskôr mi dovolte zaželať všetko dobré v roku 2011, ktorý sa síce už naplno rozbehol, no i tak dúfam, že ešte stále nie je neskoro, aby sme si zaželali veľa úspechov aj dnes pri tejto veľmi príjemnej príležitosti. Dnešné slávnostné stretnutie je zorganizované v súvislosti s ďalším dôležitým krokom dlhodobého skvalitňovania slovenskej cestnej infraštruktúry, ktorá, ako sa stále naliehavejšie presviečame, je základom pre rozvoj regiónu i celej krajiny. A to platí dvojnásobne o postupne vznikajúcej novej tepne s názvom Rýchlostná cesta R1, ktorá má spojiť mestá Trnava, Nitra, Žarnovica, Žiar nad Hronom, Zvolen, Banská Bystrica. Dovolte požiadať o úvodné slova prvého podpredsedu vlády Slovenskej republiky a ministra dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Jána Figera. Nech sa páči. Ctené dámy, vážení páni, vážení pán štátny tajomník, páni generálni riaditeľi a predstavitelia regionálnej aj miestnej samosprávy, štátnej správy. Teším sa, že tu vidím toľko známych tvári a pracovitých ľudí, že je tu pekný čas, ale aj pekný moment. A keď zaznelo, že
sme v úvode nového roka, tak aj ja by som rád ešte dodal na margo tohto úvodu také želanie, aby som vám mohol tlmočiť všetko nové v dobrom roku. Aby bol rok dobrý a v ňom nové znamenalo či obnovené alebo inovované to, čo potrebujeme aj v infraštruktúre, aj v spoločnosti, aj vo vzťahoch. Toto je tu nový úsek diaľnice alebo rýchlostnej cesty R1, ktorý nadväzuje na predchádzajúci a celkovo 18 km, v tomto prípade 8,3 km, spája veľmi dôležitú časť na Pohroní. Tak ako Hron prináša život, nech aj táto cesta symbolizuje takú spojitosť k človeku, k životu, k komunikácii, rozvoju. Rok 2011, ktorý sa začal, bude rokom R1. Tento úsek je prvý, ktorý je otváraný a potom, ak pôjdu dobre práce, tak v lete by sa mohlo dať ísť a verím, že sa pôjde autom po takejto ceste od Bratislavy až po Banskú Bystricu. R1 alebo prvého roku pokračovala aj v ďalších rokoch kvalitnej, spoľahlivej a aj cenovo dobrej európskej výstavby na Slovensku. Hovorím to preto, lebo sme v strede Európy. Hovorím to preto, lebo 85% z nákladov na tomto úseku je hradených z eurofondov. Cesta stála takmer 109 miliónov eur. Je to všetko dôležité aj pre chápanie solidarity a zodpovednosti za to, čo staviame, ako staviame a s akou dôslednosťou alebo kvalitou. Chcem poďakovať Združeniu štyroch firiem, staviteľom, ale aj projektantovi a objednávateľovi, teda partnerom, ktorí za relatívne krátky čas zvládli dielo. A aj keď je narušené, verím, že bude do jarných, respektíve úvoda leta upravené tak, ako je to dohodnuté, pretože bolo poškodené povodňami. Takže nech táto cesta slúži, nech povzbudzuje aj okolité mesta a obce na jednej strane k tomu, že dá sa aj žiť v tichšom, kvalitnejšom, ekologickejšom prostredí, že nemusia kamióny prechádzať centrami alebo našimi obcami. Takže nech sa darí všetko dobré v dobrom novom roku. Ďakujem pekne. Dámy a páni, spomínané tu boli naozaj peniaze a prostriedky, z ktorých bola táto stavba, takisto ako mnohé podobné na Slovensku, združenými prostriedkami postavená a určite ide o obrovské financie, ktoré na jednej strane sú zo štátneho rozpočtu Slovenskej republiky, ale aj zo štrukturálnych fondov Európskej únie. Takže práve absolútne presne vedúce zastúpenia Európskej komisie Slovenskej republike Andrea Elšeková-Matisová. Nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne, vážený pán podpredseda vlády, milé dámy, vážení páni. Veľmi sa teším, že vás môžem pozdraviť v mene Európskej komisie a naozaj sa veľmi teším, že sa tu dnes spoločne stretávame pri tejto veľmi milej príležitosti slávnostného otvorenia úseku rýchlostnej cesty Žarnovica-Šášovské Podhradie, ktorý verím, že odstráni jedno z najbolavejších miest dopravného ťahu Bratislava-Banská Bystrica. Myslím si, že aj na základe tohto čísla je zrejme, že táto stavba je v skutku európskym projektom. Zároveň je jednou z možných odpovedí na otázku občana, čo mi prináša členstvo v Európskej únii. Stretnutie začínať udalosťou, ktorá dnes ráno vyvrcholila veľmi smutnými správami z obce Dubovany. Je možno podobná táto obec ako Ladomerská Vieska či Lehôtka pod Brehmi, ale v podstate je to jedno, pretože takýchto obcí je na Slovensku neúrekom. Nie som naivný a viem, že dopravným nehodám sa 100% nikdy nepodarí zabrániť, ale čím viac po cestách mimo obývaných oblastí, kde je šanca stretu vozidla s chodcom takmer vylúčená, po takých, ako vlastne dnes spoločne otvárame, tým budeme všetci spokojnejší, či už ako vodiči alebo chodci. Alan Sitár. Dobrý deň prajem, vážený pán podpredseda vlády, vážený pán štátny tajomník, vážený páni generálni riaditelia, vážené dámy a páni. Napriek tej zaznela.
Myslím si, že dneska sa všetci môžeme tešiť a vyzerá to tak, že aj príroda sa s nami teší, keď sa na nás slniečko takýmto spôsobom usmieva. A to, že otvorenie tohoto úseku je prínosom, je nepochybné. Dovolte mi preto, aby som možno poukázal na niektoré z tých najdôležitejších prínosov, ktoré pre motoristickú verejnosť, ale takisto aj pre obyvateľov Slovenska konkrétne tento úsek prináša. V prvom rade je to bezpečnosť. Je to pre nás kritický parameter a chcel by som poukázať na skutočnosť, že štatisticky na diaľniciach a rýchlostných cestách je nehodovosť trikrát nižšia ako na cestách prvej triedy. Prišli extrémne dažde, ktoré vyvolali doslova potopu. Bohužiaľ, v dôsledku týchto neočakávaných a nepredvídaných okolností došlo k tomu, že určitá časť svahu na jednom úseku cesty sa začala hýbať a vyzeralo to naozaj veľmi vážne. Preto som veľmi rád, že dnes vás môžem informovať, že spoločne s projektantom, s dodávateľom stavby a s dozorom sa podarilo nájsť riešenie, ktoré je v dnešnej dobe už realizované, ktoré v celkovej dĺžke zhruba 200 metrov sa vybuduje oporný múr, ktorý podľa vedomostí, ktoré dneska máme, zabezpečí to s najvyššou mierou pravdepodobnosti, že sa už takáto situácia opakovať nebude. A práve preto mi dovolte ukončiť tento krátky príhovor poďakovaním všetkým tým, ktorí sa zúčastnili na príprave, projektovaní, realizácii, kontrole a zároveň aj zástupcom mesta za trpezlivosť, že toto dielo sa pomocou tvrdej práce a veľkého úsilia podarilo vybudovať a že bude slúžiť dlhé desaťročia všetkým, ktorí na ňom budú jazdiť. Ďakujem veľmi pekne a krásny deň vám prajem. Prestrihnutia pásky otvorili úsek rýchlostnej cesty R1 Žarnovica Šašovské podhradie, druhá etapa. Predpokladám, že bezprostredne potom, ako sa zavrú nožnice, budú chcieť kolegovia novinári vyspovedať všetkých zástupcov, takže bude nasledovať krátky briefing. Takže nech sa páči, poprosím vás, vezmite nožnice a otvorte symbolický úsek R1, ďalší úsek R1. Otvorenia už celej stavby rýchlostnej komunikácie R1 od Žarnovice po Šášovské podhradie sa 20. januára 2011 zúčastnili predstavitelia vtedajšieho ministerstva dopravy, výstavby a regionálneho rozvoja Slovenskej republiky, Národnej diaľničnej spoločnosti a zhotovitelia druhej etapy stavby Doprastav, Štrabák, inžinierske stavby Košice, stavby silnic a železnic Zlín. Podujatie moderoval Alex Štefuca, motoristický novinár, známy z účinkovania na podujatiach v Žarnovici, na plochej dráhe a autoslajde. Dĺžka celej stavby je 18 km. Na trase stavby je 18 mostov, najdlhší meria 239 metrov a premosťuje sútok rieky Hron s potokom Lutila. Súčasťou stavby sú tri nové mimoúrovňové križovatky, Revišské podzámčie, Lehvotka pod Brehmi, Žiar nad Hronom a úprava časti mimoúrovňovej križovatky Šášovské podhradie. Oneskorenie ukončenia stavby o 2 mesiace bolo spôsobené zosúvom svahu na 270-metrovom úseku novej cesty. Bolo nevyhnutné vybudovať oporný múr a dopravu presmerovať do polovičného profilu s obojsmernou premávkou. Dobudovanie posledného úseku R1 od Nitry po Tekovské Nemce v lete 2011 skvalitnilo dopravu z Bratislavy až do Banskej Bystrice.